Hello Kitty, tú zmrzlinu. Tak to som kupovala. Hello Kitty zmrzlinu? Aha. No, prosím, aj to robia. Daj ešte Luizičke. Daj Luizičke do pusinky. Nerobte to, Luizi. Daj do pusy. Ty ho také hlúpostičky učíš, no. Tak, Leuško ti dá do pusky. No, daj Luizičke. Daj Luizičke do pusky. Ešte si prosí. Dobre, stačí, Luizi. Dobre sú, že? Papaj, Luizi. No. V Bratislave. Vieš, ako sa volajú? Musím si pozrieť. Volajú sa, že Bebe. Musím si pozrieť, že čo to papáte, čo to Saška kúpila a kúpim aj ja musím také kúpiť dobrúčke. Keď budem vedieť, čo to Saška kúpila, musím aj ja také dobrúčke kúpiť. Daj kamošovi. Kamošovi daj. Tak. Kamoške. Ne, to je kamoš. On má kamoša. Si Luizička. Ty si Luizička a Ty si kamoška, ale tam tuleň, to je Leuško, on sa volá, že kamoš. On ti ho ukazuje teraz, no. Je kamoš. Jak sa volá? Pýtaj sa Leuška. Čo volá? Ukáž na ňo, ako sa volá. Ako volá? Leuška? Ako volá? Jak sa volá? Leuška, jak sa volá? Ne celé.